Dobré ráno, tak sa hlásim z ďalšej etapy, čaká ma 29 km, má byť zamračené, takže nebude ani teplo, ani dážď. Je to posledná taká veľká etapa, no a po nej, ak ju šťastie je zdraví dokončím, budem 40 km od Santiaga. Tu si šlapem. No a dneska som sa rozhodol to dať na korejského turistu. To znamená, že dneska ide na ľahko. Paličky, voda, Oreo keksy a 20 km bude ako malina. Som si zase totiž natiahol sval, teraz sme na druhej nohe. No a toto ma už celku konkrétne bolí, takže som sa nadopoval flektorom. No a uvidím, čo to urobí. Po 15 km je mesto, tak tam budem mať možnosť zvážiť, že či to odšlapem celé tých 30 km alebo trošku zafejkujem a počkam si na bus alebo vezmem si taxík a potom si budem musieť zobrať jeden deň voľna, čo je vlastne v pohode, lebo dneska som pôvodne mal prejsť iba tých 15 km, len zajtra má strašne pršať, tak som sa rozhodol prejsť všetko, takže mám jeden deň k plusu. Tak na tom mieste, kde prídem, strávim 2 dní a dám sa dokopy, aby som mohol do Santiaga prísť v stredu ako pán. Teda pekne s rúbsačikom, vysmiatý, plný energie. Takže prajem vám peknú nedeľu a idem na to. Čus bus.